Okrem toho, že si veľvyslanci pozreli mesto a okolie a porozprávali sa o možnostiach vzájomnej spolupráce, ich v sobotu v Hniezdom čakala aj jedna milá udalosť. Všetci štyria totiž hrajú a spievajú od roku 2011 v kapele Philanthropy Band. Pokiaľ im to čas a povinnosti dovolia, stretávajú sa raz alebo dvakrát za mesiac. Nečakajte od nás žiadne veľké vystúpenie, nie sme profesionáli. Je to pre nás hobby, robíme to hlavne pre zábavu. Netradičné zoskupenie sa tak so svojím repertoárom predstavilo aj v Nestville Parku. V ich podaní zaznel aj klasický rock'n'roll. Naša hudba je ako náš darček pre vás. Že my sme profesionálni diplomáci, nie chudobní. V skupine, ktorá sa teší popularite najmä pre podporu verejnoprospešných zámerov po celom Slovensku, účinkuje aj veľvyslanec Izraela. Doteraz vystúpili asi 15 krát na rôznych charitatívnych a benefičných akciách. A tentoraz sa ich zastávkou stal aj náš kraj. Na východnom Slovensku som bol niekoľkokrát, konkrétne u vás som ale prvý raz a veľmi sa mi tu páči. Ešte predtým, ako zožala diplomatická štvorica v Hniezdnom ovácie, na nich čakalo množstvo výletov. Napríklad aj v Lesnici, kde boli dokonca pasovaní za Goralov.